A tak z milosti Božej a lásky Kristovej, skrze jeho milosrdenstvo a jeho preliaté krvi na Golgote a skrze jeho zmrtvých stane. Zasa vám prihováram, prichádzam zas po dlhšom čase, lebo bol som, tento môj chrbát ma chce premáhať, ale s Božou pomocou nechcem sa tomu poddávať, ale víťaziť, lebo máme Krista Pána za svojho Boha a tak on zvíťazil nad všetkou nemocou, nad každými bolestiami, všetko vyniesol na drevo kríža a tak chcem vám povedať aj to videnie, čo som mal a skutočne, že je to pravdivé videnie a viete, človek tieto prorocké videnia to vám ani nepríjmu len tak niekde. Oni nechcú žiadneho proroka v zbore mať. Nie. Tam je brat kazateľ, že ďaká Bohu za neho, že? Amen. Ale ja som uveril Boha, nie kazateľa. A my máme sa báť Boha a nie nejakého služobníka Božieho. A tak preto počkal som, Pane, čo to má znamenať? Videl som, poviem vám, videl som príchod šelmy. No, veľmi som sa čudoval, ale človek hneď tomu neporozumie. Viete, koľko raz som dostal také videnie a nebolo to hneď vysvetlené. Preto ani nechcem to hneď o tých veciach hovoriť. Ako musíme byť opatrní a mať tú múdrosť Božiu, aby som snať nezvázal nejakých ľudí. No, môj Bože, nech je to odo mňa preč. Absolútne. To nie je ten zámer. Tak videl som. Zas som mal to videnie vo sne, ako som povedal, že ja to tak dostávam väčšinou ako Daniel v nočných videniach, jasné a zreteľne. Tak videl som, ako zostúpila šelma na zem. Hovorím si, toto nebude dobré niečo. A čo vám chcem povedať? Na to, ako som mal toto videnie, asi za 3 týždne, potom začala tá vojna Izrael a tam v Palestíne s tým Hizbalát, alebo ako sa volajú. Začala to tam tá vojna. Oni napadli Izrael, však vieme dobre. A hovorím, aha, tak predsa. Šelma nenávidí Pána Ježiša, nenávidí deti Božie, nenávidí Izrael. Ale my milujeme Izrael, my žehnáme Izraelu a vieme, čo sa deje, že toto sú posledné časy. A naozaj tu sú tie posledné časy. Tak chcem prečítať z milosti Božej druhá Tesalonikom, 2. kapitola, od 3. verša do 12. verša. Veľmi rýchlo pôjdeme, veľmi rýchlo to prejdeme. Nebudem nič naťahovať, alebo nejaké moc o tom hovoriť. Nie. Je krátky, veľmi krátky čas. A tak dovolte mi, aby som sa pomodlil. V mene Ježiša Krista, z milosti Božej a lásky Kristovej,
skrze obeť na krížu a vieru v Krista Pána Ježiša a jeho zmŕtvychvstanie a jeho povýšenie a posadenie po pravici moci Boha Otca. A tak hovor k nám, veľký, strašný Pán Boh Izraela, hovor do našich myslí, do našich srdc. Nech Duch Svätý, nech nám osvecuje každé jedno Božie slovo, ktoré bude čítané. Nech všetko sa deje na slávu všemohúceho Boha, Abraháma, Izáka a Jakoba. V mene Ježiša sa modlím. Haleluja, haleluja. Dovolte mi, zaspievam jednu chválu. Toto je najčerstvejšia chvála. Skrátim to len na polovicu. Nechcem to naozaj vedome a na inom nahrávaní to zahrám celé. Prišiel medzi nás zachrániť nás. Prišiel medzi nás z moci hriechu, otroctva vyslobodiť nás. Jeho sloboda, jeho láska zmenila život náš. Jeho sloboda, jeho láska zmenila život náš. Ježíš, predrahý Pán Ježíš, jeho ranami uzdravil nás. Ježíš, predrahý Pán Ježíš, jeho krvou vykúpil nás. Ježíš, predrahý Pán Ježíš, jeho ranami uzdravil nás. Ježíš, predrahý Pán Ježíš, jeho krvou vykúpil nás. Jeho krvou vykúpil nás. Prišiel medzi nás zachrániť nás. Prišiel medzi nás naše životy z otroctva diablovho vyslobodiť nás. Jeho sloboda, jeho láska zmenila život náš. Jeho sloboda, jeho láska zmenila život náš. Len potiaľ to. Tam sú ešte 2 slohy či 3, ale na tom nezáleží. Nech všetko je pre neho a skrze neho. Všetko povstalo. Halelúja, amen. Amen. A my sme uverili Boha. Ja som neuveril nejakého kazateľa. Ja sa nebudem kláňať človeku. Ľudia tak sú
ja chodím do toho zboru, lebo ten vieš, aký je. Áno. A vieš, aký je Pán Ježiš? Vieš vôbec, aký je Pán Ježiš? Viete, chcem vám povedať. Toto sú tak nebezpečné časy. Lebo tak sme zvádzaní a odvádzaní od Božej milosti. A práve teraz, čo je priorita? Pre Božie deti, krásne Božie deti. Osobný vzťah s Pánom Ježišom. Za toto musím usilovať. Poviem vám, toto robím, toto musím robiť, veď on povedal. Duch je síce hotový, ale telo je slabé. Pokušenia také, ako som v živote nemal, navádzaný do toho. Nikdy v takej sile, hovorím. V takej sile. Hovorím, nie. Nikdy späť. Nikdy späť. Podávam sa Bohu a zopieram sa diablovi a utečie odo mňa. Preč, satane, preč odo mňa. Dieťa Božie som. A ten zlý sa ma nedotýka. Ten, ktorý je vo mne, je väčší než ten, čo je vonku. A takto zobrať ten meč ducha a vysekať sa z toho pokušenia. Samozrejme, aj sám Pán Boh nám pomáha. Veď je to napísané. Nechcem o tom vyučovať, alebo poznáte to dobre. A tak veľké rýchlosti. Ako som povedal, druhá epištola svätého Pavla Tesalonikom. 2. kapitola od 3. verša. Veľmi rýchlo. Nech vás nikto nezvedie nejakým spôsobom. Vidíte? Budú zvázať. Aj sú zvázaní. Zvedení sú. Na človeka sa nadejú. Nie na Ježiša. Ale že tam ten a ten. No to je super. Nech vás nikto nezvedie nejakým spôsobom, lebo deň Kristov nenastane, kým prv nepríde odpadnutie. A nebude zjavený človek hriechu, syn zatratenia. To je priliehavé jeho meno. Tomu Antikristovi. Syn zatratenia, ktorý bude zatracovať ľudí, klamať. Ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa zovie Boh, alebo čomu sa dáva boská česť. Takže sa posadí do chrámu Božieho ako Boh a bude sa vydávať za Boha. Vidíte? Syn zatratenia. Bude zjavený človek hriechu, syn zatratenia. Bude sa vydávať za Boha. Nech vás nikto nezvedie. Zase. Či sa nepamätáte, že ešte keď som bol u vás, som vám to hovoril. A teraz to, čo zdržuje, viete, aby bol zjavený vo svojom čase. Lebo tajomstvo bezzákonnosti už pôsobí, len už by ten, kto teraz zdržuje, bol odstránený zo stredu. A my vieme, kto to zdržuje, že? Duch Svätý, Duch Boží. Ešte ho zdržuje na malý, krátky čas, aby ľudia boli spasení, aby neboli zatratení tým synom zatratenia. A potom bude zjavený ten bezzákonný, bezbožník, ktorého Pán Ježiš zabije duchom svojich úst a skazí zjavením svojho príchodu.
toho bezbožníka, ktorého príchod je podľa mocného pôsobenia satanovho, so všetkou mocou a so znameniami a živými zázrakmi. A s každým zvodom neprávosti medzi tými, ktorí hynú, pretože neprijali lásky pravdy. To je veľmi dôležité, prijať lásku pravdy, aby boli spasení. A preto im Boh pošle mocné pôsobenie bludu, aby uverili lži. Aby boli odsúdení všetci, ktorí neuverili pravde, ale si obľúbili neprávosť. A vidíme, aká neprávosť postáva medzi ľuďmi, medzi národmi. Obľúbili si neprávosť. Každý to chce len zabíjať, vraždiť, kradnúť. Vlastnú matku, vlastného otca zabije za pár eur. A vidíme, že to porušenie už je tu. To pôsobenie tej šelmy. A čím ďalej, tým viac. Všade to narušenie. Vidíme tie vojny s Izraelom, Libanon a tak ďalej. Takže tento čas, toto pôsobenie tejto šelmy je už tak viditeľné a zjavné, že to už len hlúpy alebo nerozumný človek nevidí alebo nechce vidieť. Prečo? Lebo sú ľudia, a ja poznám takých, ktorí si zamilovali neprávosť. Oni chcú robiť len svoje veci a tú zlobu od rána do večera. Zatiaľ neľahne, nezaspí, pokým niečo zlé nespraví. A toto je to. Ale Boh je milostivý a preto máme byť ako tá hlásna trúba. Vlož svoj život do Ježišových rúk. Im je čas. Uver pravdu v lásky. Lebo ten nešľachetník, ten syn zatratenia, zvedie tých ľudí a budú oklamaní. Hovoril som aj o tom Antikristovi. Ako zvedie ľudí, on ich oklame. Dá im programy, dá im návrhy a oni to príjmu. Oni tomu uveria, zoberú to za pravdu. Ale viete, to je tá živá lož, pravda od samého diabla. Takže teraz ešte je čas byť zachránený, spasený. Ešte môžeš svoj život do Kristových rúk dať. Ešte môžeš volať na Pána Ježiša. Drahý Pane Ježiš, zmiluj sa nad nami. Poviem vám úprimne, chcem povedať aj kúsok z toho videnia, to prebudenie, lebo Boh bude chcieť zachrániť množstvo ľudí. Ale my sa musíme pripravovať, posväcovať. Preto som povedal tam na začiatku, aby som mal dobrý vzťah s Pánom Ježišom, aby som mohol byť použitý, aby som nebol zvedený a oklamaný, aby som sa nadejal na Boha živého, aby som čistý život žil, ako Biblia hovorí, bezúhonný život. Veď aj v starom zákone povedal Hospodin Šalamúnovi, aby žil bezúhonný život. Už v tých časoch, o čo viac teraz my musíme tak žiť. Ako si strážiť musím rúcho, ako sa modliť, neustávať. Nie, pohodiak, nie.
Ale veď, dobre, za hodinu, za dve sa pomodlím. Viete čo, uležal som sa, učičíkal a hovorím, aha, no, mal by som sa modliť, veď si už hovoril si, že ideš sa pomodliť a čo? Duch je síce hotový, ale telo je slabé. A je to pravda, je to tak, Pán Ježiš to povedal, keď zápasil v Getsemanskej zárade, keď prišli pre neho a odsúdili ho a dali na kríž. Áno, ešte je čas. A preto, deti Božie, modlíme sa, aby sme boli uschopnení v tejto poslednej veľkej žatvy, lebo príde taká moc Božia, ako som povedal. Toto ani ja som to nezažil. To, čo mi bolo ukázané, to bola len malá čerešnička. Malá čerešnička. Ale to, čo príde, Boh zatrasie touto zemou, aj nebom hovorí, že? Ale bude triasť národmi, ako som aj predtým povedal, bude rodinami, jedincami, zbory budú zatrasené, bude preosievanie. A to, čo neostane v tej riečičky, v tom site, to, čo popadá, to všetko zahynie, lebo neobstojí to pred Bohom, len nejakú náboženstvo. Idem do zboru a hrám sa tam, tvárim sa dôstojne. A ja verím, že? Pravda, že? Aj diabol verí, aj démoni a trasú sa. Ale my musíme poznať tieto časy, tieto posledné časy a využívať. Využívať časy na záchranu duší. Veľký Pán Boh Jahve. Viete, bude aj prenasledovanie a už sa to aj deje. Niektorí bratia, tí, ktorí vonku kážu, sú dotlčení, modrí, krvaví sú. A bude to ešte viacej. Vidíte, to je to. Tá šelma, ktorá prišla na túto zem. Ale ako neprávosť sa rozmnožila, tak sa rozmnožuje aj milosť Pánova. A budú mnoho ľudí spasených. Veď to prenasledovanie vidíme aj v prvopočiatočnej cirkvi, že? Také prenasledovanie. Prečo? Lebo chodili v duchu, nešli podľa tela, ale v duchu. Moc pomazania bolo na nich. Veď povedal Pán Ježiš, nechoďte, kým nebudete vyzbrojení z moci z výsosti. Viete, tá moc, to nie je len hovorenie v jazykoch. To je dobré. Potrebujeme to. A niektoré cirkvi aj to odmietajú. Osobne som to počul, ale nebudem sa s tým zdržiavať. Hovorme o tej sláve všemohúceho Boha, že zem bude naplnená slávou Hospodinovou. Zem bude plná, naplnená slávou Hospodinovou. A tak toto je čas. Ešte hovorme. Nenechajme sa vystrašiť tými, že prenasledovanie, hladomor, ide súženie. To je isté. Viete, tieto veci som hovoril v tých posledných časoch. Videl som hladomor. Hrozný, počúvajte. Hrúza, čo som videl. Nie. Stokrát nie. Ale bude to. Bude hladomor. Bude taký hladomor, že strašné voločo. A preto teraz, kým ešte máme čas, zachraňujme, trúbme. Haleluja! Poď za Ježišom. Daj svoj život Ježišovi, kým je čas. On ti dá odpustenie hriechov, on ťa zachráni, on ťa spasí. Len uverme. Len uver, prosím ťa. Nešpekuluj zajtra. Dneska je deň spasenia. Keď to budeš počuť toto video, zober to za pravdu v láske.
Lebo Pán Ježiš lásko vyšiel na Golgotský kríž. Stal sa tým baránkom Božím a dobrovoľne išiel. A tam nechal sa príbiť. Ale na tretí deň zmrtvý stal. A my veríme živého, skrieseného Krista Pána Ježiša. A to je život, to je viera, to je požehnanie, to je sláva všemovúceho Boha. Nie sláva nejakého zboru, nie sláva nejakého služobníka, ani nie moja. My si to nezaslúžime. Ja si nič z toho nezaslúžim. Nič, absolútne, ale vôbec nič. Len jemu. Jemu to len patrí. A preto buďme v pokore. Buďme oblečení. Plášť pokory, ako je Kološanom písané. Ale nadovšetko si oblečte plášť lásky. Aby sme sa nenadrapovali, nenafúkovali, neboli pyšní. Boh, keď bude konať tie strašné veci, keď bude triasť týmito národmi, týmito ľuďmi, týmto svetom, zatrase zemou, zatrase touto malou mizernou zemegulou, zatrase našimi životmi. A potom zobuďme sa. Zobuď sa ty, kto spíš. A bude ti svietiť Kristus. Toto je život. Aby mi svietil Kristus. To je tá nádej živého Boha, nehynúca. A tak neodhoďme tej smelej dôvere k Bohu. Neodhoďme tú smelú dôveru Bohu, v Boha našeho. Neodhoďme tú dôveru v Krista Pána Ježiša. Ale modlíme sa a hovorím, Pane, použi si ma, posväť sa meno Tvoje v mojom živote, aj moje mysle, aj hovorení, aj hovoriť mám tak. Ako Samuel, čo hovorí, Hospodin nedovolil, aby ani jedno slovo nepadlo na zem. A v prísloví je napísané, našiel som veľmi nádherné slovo. Poznáme to, veď aj prvý žalm o tom hovorí, ale toto, čo som našiel, evangelický preklad, tak hovorí, šľachetný jazyk je strom života, ale jeho prevrátenosť vedie do duchovnej skazy. Že? Nechcem o tom vyučovať. Ten náš jazyk nedá sa skrotiť a toto. Ale dá sa skrotiť. Dá sa skrotiť. Len my musíme na tom pracovať. Nie je to, že hneď. A ja som koľkokrát padol, hovorím, Pane, prečo som to vôbec povedal? Prečo som to vôbec povedal? Ach, vidíš, a zase som prehral. Tak som sa musel kájať a prosiť ho o odpustenie. Ale je to cesta potom ďalej. Ale som mu povedal, veď ma ďalej po ceste života. Po ceste spravodlivosti, aby som sa stretol s tebou. Ja chcem ísť do neba. Nechcem byť zatratený. Nechcem byť zvedený. Nechcem byť oklamaný, podvedený. Lebo to bude veľkou silou. Lebo aj Boh pošle toho ducha blúdu, aby uverili lži. A Antikrist a šelma, sám Satan. Veď oni nevedia hovoriť pravdu v láske. Oni lásku nepoznajú. Oni nechcú pravdu, ale zaslepujú ľuďom evanjelium, ktoré je mocou Božou na spasenie každému veriacemu. Nielen Grékovi, ani Židovi, ale nám, aj nám. A tak týmto chcem trúbiť, chcem volať
Zobuďme sa, prebuďme sa, krásne deti Božie. Ale zobuď sa aj ty, bezbožník, neveriaci. Ešte keď neveríš, nehovor, že ja nepotrebujem Ježiša, ja nechcem veriť. Prosím ťa, len uver. Podaj sa Bohu. Či to je tak ťažké, Boh, ktorý stvoril nebesia a zem, sa ponížiť takému Bohu. Mizerný červíček, mizerný človek, ktorý je ako para, dneska sa ukázal a už není nič. Či to je tak zaťažké? Lebo Božie slovo hovorí, Pán Ježiš vždy dával nádej, aj Matúšovi. Kto sa poníži, Boh ťa povýši. A tak ponížme sa pod ruku Božiu a on nás svojím časom povýši. A staňme sa tými deťmi Božími, tými učeníkmi, aby sme zvestovali Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. Aby sme boli svetlom a soľou, lebo svet potrebuje svetlo, lebo veľká temnota ide. A kto bude to svetlo dávať? Deti Božie, znovu zrodené. Musíš sa znovu zrodiť. Neúctievaj, nekláňaj sa modlám, nebuď modlár. Pán Ježiš nie je modlár. On je skriesený, živý. Pán Boh. Skrze neho všetko Boh stvoril. On je pánom všetkého. Jemu je daná každá moc na nebi a na zemi. Aj pod zemou. On panuje a kráľuje. On je ten pán pánov a kráľ kráľov. A chcem končiť. Prosím vás, kto ešte nie ste znovu zrodení, kto ešte nečinil pokánie, a tak poď, zober túto modlitbu za pravdu. Zober Krista Pána Boha za pravdu, lebo je napísané epištola 1. Jána. On je ten pravdivý Boh a večný život. Pán Ježiš povedal, kto verí vo mňa, má život večný. A je napísané, Boh tak miloval tento svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho veril, nezahynul, ale mal život večný. A je napísané, kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude zatratený. Nechci ísť do pekla, večný oheň, večné trápenie. Ale je aj miesto v nebi, ktoré pripravil Pán Ježiš pre tých, ktorí ho milujú, ktorí sa znovu zrodili. Tak musíš sa znovu zrodiť. A tam v nebi, tam, aby sme sa stretli a radovali a kochali vo svojom Bohu. Už tu na zemi môžeme to robiť. A tak z milosti Božej a lásky Kristovej opakujte po mne. Ale zober to vo viere, ver celým srdcom, že Pán Ježiš Kristus je Syn Boží. On prišiel, pokoril sa a bol poslušný až po kríž. A stal sa tým baránkom Božím. A Boh mu preto dal z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno. Ježiš Kristus. Čiže spasiteľ. Pomazaný. Amen. Amen. On má moc ťa spasiť, zachrániť. Ako ten Bartimeus kričal, Ježiš, smiluj sa. Kričal, tak aj ty, prosím ťa, krič, rev z celej duše. A ja som sa tak obrátil. Z celého srdca ver a z celých pľúc úst krič. Pane Ježišu Kriste, zmiluj sa nado mnou, lebo som hriešný. Prosím ťa,
odpusť mi moje hriechy. Lebo ty môžeš odpustiť. Ty si Pán Boh. Ty si Boží syn, vyznávam. A ja verím tomu, že si Boží syn. Tak odpusť mi moje hriechy. Prosím ťa. Príď do mojho srdca. Celé srdce ti dávam. Celé srdce ti odovzdávam. Buď môj Boh, buď môj Pán. Volám na teba, Pán Ježiš. Zachráň môj život od večného zatratenia, od večného pekla. Ale ja chcem ísť s tebou do neba. A tak prosím ťa, umyj ma tvojou krvou. Jesus, Ježiši, Pane Ježiši, zmeň môj život, zmeň moje myslenie a daj mi tvojho Ducha Svätého. Nech Duch Svätý je vo mne. Nech život Boží, nech ty panuješ a kráľuješ v mojom živote, v mojom duchu. Požehnaj môj život. V mene Ježiša Krista sa modlím. Chválim a oslavujem ťa. Ďakujem ti, že som smel uveriť pravdu lásky. Ďakujem ti, Otecko nebeský, že si ma pritiahol k Pánu Ježišovi Kristovi. Amen a amen. Ešte zachrap narýchlo tú chválu. Amen a amen. Prišiel medzi nás zachrániť nás. Prišiel medzi nás z otroctva hriechu spasiť nás. Jeho sloboda, jeho láska zmenila život náš. Jeho sloboda, jeho láska zmenila život náš. Ježiš, predrahý Pán Ježiš, tvojimi ranami uzdravil nás. Ježiš, predrahý Pán Ježiš, jeho krvou vykúpil nás. Ježiš, predrahý Pán Ježiš, jeho ranami uzdravil nás. Ježiš, predrahý Pán Ježiš, jeho krvou vykúpil nás. Preto prišiel medzi nás zachrániť nás. Amen, amen. Buďte požehnaní a zober Kristovu obeť, ktorá bola dokonalá. Obeť jeho na kríži bola dokonalá. A spasenie je dokonalé. Zadosť bylo učinené. Tá obieť byla dokonalá.
to jest pravda. To jest pravda. Boh povedal už dosť. Už nemusíte hrešiť ľudia. Len obráťte sa k Ježišovi. On došiel ako ten druhý Adam. Už nemusíme bezbožný život žiť. Nemusíme kráčať s tým tyranom, starým hadom, s tým starým drakom. Nemusíme byť pod tým pôsobením duchovným, aby nás vláčil v telesných žiadostiach. Ale zavolajme k Ježišovi. Keď ti je ťažko, prosím ťa, volaj na Ježiša a on ti spomôže. V mene Ježiša sa modlím. Amen.